Čaute ľudia, zdravím vás u nového videa. Neviem, máme nového kameramana, tam Sebino, tam Filipek, tu je náš nový kamoš, kameraman. Čaute. Čemu sa mi nekohľadá? Môžeme ísť na to. Vidia? Idú si dá teraz hip hop hop, že kto bude strieľať prvý. OK. Čihoj. Dobre. Hip hop hop, hip hop hop. Kameň. Hip hop hop. Nožnice. Hip hop. Čo ideš kopať? Ako čo? Neviem. Či ideš kopať, alebo... Či ideš ty kopať, alebo ja? Ja. Dobre. Dávaj. Takže idem si kopať, teda vyberať. Aby to bolo vidieť. OK. Stopni. Dobre. Stopni. Raz. Raz. A minulé to skončilo 3-2, to ste vedeli. Hráme do 5. A do 5, no. Teraz. To idem si točiť. Okay. A ja... Teraz. Juhu! No ideme si vytočiť. Ja mám. Dobrý. Dobrý ti. Môžeš. Teraz ide Sebino. To bolí. Á, kúflik. Teraz. Dobre. Takže ja si roztačám. Zas. Ja to môžem stať. Teraz ide Filip. Dobre. Takže 4-2 vyhrávam. Jasné. A potom keď príde boj do nej. Je dávať. Teraz. Áno, Sebino. Čo je? Idem posledný raz a keď to dám, tak som vyhral celú challenge. Tak to sa asi nestane. Ide Sebino. A je tam. Zmizni. Spoď. Kokso skoro. Tu je vodopád. Juhu. Idem ja? Kokos, jak som sa lakol. Počkaj, ešte raz. Mám. Random. Tak, ja som winner. On nie, on je loser. Haha. Čau. Ide Filip. Poď. Ty si debil, chod do potoka. Ty si neondený. No poďme tam. Ľudia, tak tu bude troška iný problém. No čo, ideme na to. Čo sa bojíte? Ešte, že nikto nemá kraťase. Má, je v potoku. Áno, však David to teraz hovoril. David, kde si? Počkaj, idem za tebou. Kokos, čo je to? Tu čo bolo? No stále neviem, jak ju dostaneme. Asi idem na druhú stranu. Však behni do potoka. No a... V loptu. Tuto. Tu. Sorry, David. Čo už?
No tak tu teta nám pomohla nám ju nájsť. Už ju máme, David. Super. No, ideme ďalej točiť. Ani to nie kľudňa. Ešte raz. Ale ja to kakám. Dobre. Sebino nám ide kopať. Poď. Tak nič. Filipovi to určite vyjde. Ideme jo? Ideme jo? Tak ja dneska nevyhrám. Poď. Koksu čuť dáva doražka, tak nič. Nebído. No, Ona to preskočila. Dobre. No. Prečo ešte raz? Ja som to videl! Tam boli smajliky. Aha. Poď! Kam to ide? Dobre, tak nič. A už prišiel aj doktor Ladi. Idem jo? Kde odchádzaš? Lava dole, až to dám, tak konečne vyhrám. Áno. Tak idem ešte raz, lebo Maťo nenatáčal jedno. Viem? A máme Ronaldo ľava hore, to ešte horšie. Si retardovaný. Filip? Je to tam! Ide Sebino. No a je tam. Dobre. Lava dole. Juhu. Ide Sebino. 4-2 pre mňa. Skoro, ale sa nepočíta. 3. Ja počkaj. A je to... Tak to zamietniť. Až dám, prosím. Chlapci. Je, ukáž. A je to tam. Je to tam. Juhu. Tak Filip vyhráva. A to bude, neviem.